Je 28. jún, aj dnes sme pripravili aktuálne správy po slovensky. Dnes sa oslavuje Veľký sviatok Vidovdan. Je to spomienka na rok 1389 a kosovský boj, kedy srbské vojsko sa postavilo proti Turcom pri vpáde na Balkán. Tento sviatok má medzi Srbmi etický a morálny charakter a posolstvo kniežaťa Lazara sa prenáša z generácie na generáciu. Vidovdan slávia aj Srby na Kosove a Metochii. Napriek novej kríze, ktorá zachvátila severoblasť, centrálne podujatie sa organizovalo v Gračanici v stredovekom kláštore, pričom patriarch Porfirie odkázal, že Kosovo a Metochia sú náš dom a naše nebo. Po liturgii si prítomní zaspomínali na všetky obete na srbských hrdinov z roku 1389. Vidovdan sa zaznamenal aj v Kruševci. Kvety na pomník kosovským hrdinom tu položili minister práce Nikola Selaković a minister vnútra Bratislav Gašić. Ešte raz upozorňujeme šoférov, že od pondelka 3. júla začínajú práce na rekonštrukcii cesty z centra Vojky do centra Krneševiec. Cesta sa úplne zatvára a zodpovední apelujú na vodičov, aby využívali alternatívny smer cez Busie a Novú Pazovu. Práce by mali byť hotové začiatkom augusta. Na zajtra 29. júna sú naplánované práce na rekonštrukcii vodovodného uzla v Starej Pazove, konkrétne pred prevádzkou skroz dobra pekára, to je bývalý hotel Sriem, a kvôli tomu ostanú v čase od 8. do 14. hodiny bez vody užívatelia v ulici Karaďordeva, ľavá strana od pekárne po križovatku s Hviezdoslavovou, Svetosavská ulica, pravá strana od pekárne skroz dobra pekára po pekáreň Biľana a ešte Svetosavská ulica, ľavá strana od daňovej správy po kaviareň M38. Ak by bolo počasie nepriaznivé, práce sa presunú na piatok v rovnaký čas od 8. do 14. Ešte odstávka elektriny, ktorá sa týka Surduku a piatka 30. júna v čase od 8. do 14. ostanú bez dodávky elektriny užívatelia v uliciach Brďanska, Branka Radičeviča, Vuka Karadžiča, Nova, Baškatova Staza, Drvarska a Jovana Andelkoviča. Zverejnil to podnik Elektrodistribúcia Srbska. Malí maturanti, úosmaci zo základnej školy Simeon Aranický zo Starej Pazovy, rovnako ako ich rovesníci z iných škôl, oslávili tzv. Malú maturu a absolvovali záverečné tri testy. K záverečným podujatiam na konci 8. ročníka patrí aj udeľovanie diplomov tým najúspešnejším a v školskom roku 2022-2023 sa v tejto škole žiakom generácie stala Naďa Baňacová. O tento titul sa zaslúžila aj výborným prospechom, aj účasťou na asi 45 súťažiach z rôznych predmetov, kde dosahovala vynikajúce výsledky. Za svoju snahu dostala aj VUKov diplom a z viacerých predmetov aj diplomy Dositeja Obradoviča. Športovkyňou generácie sa stala Maša Popovičová, ktorá vyniká v plávaní. Chlapcom športovcom generácie je Ilia Cvetkovič, ktorý už 10 rokov trénuje futbal vo futbalovom klube Jednota. Základnú školu Simeon Aranický tohto roku ukončilo 68, z nich 7 získali VUKov diplom. So školstvom aktuálne súvisí aj dnešný dátum. Dnes si žiaci v základných školách v Srbsku prišli do škôl prevziať svoje vysvedčenia, teda výsledky celoročnej práce. Bolo tomu tak aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Žiaci tu mali stretnutie so svojimi triednymi učiteľmi o 9:30 do obeda. Tí, ktorí si z rôznych dôvodov nemohli prebrať vysvedčenia dnes, stačí sa ozvať vedeniu školy, aby sa dohodol ďalší postup. Osmaci už vedia výsledky zo záverečných testov z tzv. Malej maturity a aktuálny je zápis na stredné školy. Počuli ste už o aplikácii Mlekomap? Je to digitálna pomoc pre domácich mliekarov, aby predaj realizovali prostredníctvom sociálnych sietí. Idea pochádza od programátorov z Kragujevca a Belehradu Alexandra Džavriča a Miloša Jovanova. Ide o mapu, na ktorej sú vyznačené vidiecke domácnosti, ktoré predávajú tzv. Mlieko na fľašu. Moderná aplikácia umožňuje, aby si kupci našli vo svojej blízkosti domáceho predajcu kvalitného mlieka. Na tejto mape je prihlásených zatiaľ okolo 300 domácností,
domácnosti z celého Srbska, medzi nimi aj 9 zo Staropazovskej obce, napríklad aj gazdovstvo Nikolič z Golubiniec, ktoré navštívila kolegyňa Zdenka Kožíková. Ako sa tam dozvedela, Nikoličovci sa predajom mlieka a mliečnych výrobkov zaoberajú 5 rokov, aktuálne majú 40 kôz, jednu kravu a okrem manželov sa práci v gazdovstve venuje aj ich syn. Verejnosť mieni, že pozitívne výsledky tejto aplikácie Mlekomap budú viditeľné až po nejakom čase, keď bude tento moderný postup zabehnutý, no už teraz sa im vďaka aplikácii hlásia prví noví kupci. Zvykli sme s kamerou navštíviť štvrtkovú staropazovskú tržnicu, no dnes sa kolegyňa Jelena Bugarin vybrala na tradičnú tržnicu do Novej Pazovy, ktorá býva najplnšia v stredu. Keďže počasie bolo všelijaké a pred obedom aj pršalo, návštevníkov nebolo mnoho. Na pultoch bolo najmä sezónne ovocie, zemiaky, zelenina, ale aj bylinky, vajcia či koreniny. Napríklad za kilogram zelenej fazulky treba zaplatiť 350 dinárov, paprika kilogram 250 dinárov, cibuľa 170, cesnak 450, tekvice po 100, paradajky 300 dinárov za kilogram. Cena vajec sa tu pohybuje od 17 po 20 dinárov za kus. Dnes bol najväčší dopyt po marhuliach, ktorých aktuálna cena je okolo 300 dinárov za kilogram. Je to trochu viac než po minulé roky, ale predajcovia argumentujú tým, že tohto roku bola kvôli jarným mrazom úroda slabšia, preto niektoré odrody marhuľ sú trochu drahšie. Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny organizujú v tomto roku už 17. pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať zajtra pred budovou obce v transfúznom vozidle od 8. do 14. hodiny. Pozvaní sú všetci dospelí zdraví občania od 18 do 65 rokov. Aby prišli krv darovať, odoberá sa 450 ml, ktoré dokážu zachrániť život až niekoľkým pacientom. Ženská volejbalová reprezentácia Srbska dnes zvíťazila v Južnej Kórei nad Čínou 3-1 a týmto si srbské hráčky ponechali šancu prebojovať sa ešte do záverečnej časti turnaja Ligy národov. Ide o ich štvrté víťazstvo z 9 zápasov, šancu stále majú a následujúci zápas ich čaká zajtra o 8:30 ráno proti Nemecku. Zajtrajšok polooblačný, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov, dážď na zajtra meteorológovia nehlásia. Mierny vietor ku koncu dňa bude slabnúť a zafúka zo západu. A čo stupne Celzia? Od 13 do 26. Toľko o počasí. Vojvodinský kalendár hovorí, že dnes majú meniny Slavoj a Beata, zajtra Peter a Pavel. Všetko najlepšie. To už bolo z dnešných správ všetko. Majte sa pekne.